Takže čaute, to som ja, Lordos Games, a vítam vás u môjho druhého tutoriálu. Ideme si ukázať, ako spojiť fotky. Ukážem vám dačo, počkajte. Sem. Počkať. Ne, toto nie. Tak, sem to by malo byť. Hej. Čakať. Nie. Počkať. Kde to mám? No, ako také veci sa s tým dajú robiť. Spojite si fotky. Takže pôjdete na stránku pzap.com, dávam to do popisku videa. Máte tu edit, collage, desync, emoji, Facebook a také sumy. Dáte toto. To vám toto ukáže, ale chvíľu počkajte. Dá sa vám stránka. No, poď. Dávaj. Sem si vyberiete, aké to chcete mať. Napríklad ja si dám toto. A sem si vyberiete, z ktorej to chcete stiahnuť. Webcam odfotiť a sú na iné. A si tam stane. Počkať, poď. Si tam napríklad toto. Potom napríklad toto. Potom napríklad toto. Potom napríklad toto. No máte tu, sem dáte save. Saving image. Save. Sem vyberiete, kde to chcete stiahnuť, uložiť. Tu dáte štátne. Asi máte ďalej, dáte si obrázky, kde som vám to uložil. Kde to mám? Sem to mám. A sem to máte, tak sa vám to spojí. Môžete si to dať aj ako pracovnú plochu. Vôbec by vám to nemalo prekážať. Vidíte? Ja si ho dám naspäť. To mám. Ne, toto. Tak. Dobre, takže pre toto video by to bolo všetko. Učím sa s vami ja, Lordos Games, a teším sa na ďalší tutoriál. Čau.